A boli pohľady a boli slova. A boli lásky, horúce a urážky a kruté žarty zapisované na manželku storočku. Nič. Nič, len vietor dúfa. Sedí nad slovníkom a listuje si vo sikách. Už to má. A je to presné. Život. Krásny. Láska. Trvalá. Si svetlom svetla, keď sa usmieš. Som šťastná. Klameš a potom tajne plačeš do podušky. Ráno márne skúšaš nový úsmev a potieraš si čelo s mizíkom. Povedz, čo ťa trápi? Nič. Nič. Len, že sme asi bezstarostní blázni, že prídol nám nad balkónom mysel balón prázdny a že nám to všetko vyfúkalo z hlavy. A že len to cenklo mračná už opúšťa vetriedu. Dosť, viac nečítaj. Sústreďme sa na základné pojmy. Preberieme si všetko od znova. Lekcia prvá. Kájim sa byla Abela. Nepokračuj, viem. Strach má veľké oči. Vidím, bojím sa. Všetko hovorí ty. A ľudské šťastie. A krv. A pravda. Slovíčka. Ale ja ťa prosím o súvislú reč, aby už bolo všetko celkom jasné. Čaká nás práve úplné opakovanie ohňa od prvej zápalky až po totálny fotoblesk, pri ktorom získavame definitívny portrét jednej smutnej hviezdy z konca storočia. Preto ťa prosím, hovor potičie. Iba na pol kroka. Češ si hladko vlasy a to pánky nás opolučí slavé vyššie. Bude na zadusenie a bude tesno. Primálo je, pravia, na planéte miesta a príliš veľa nôh. Tu pocú stáda. Šialení účtovníci manželských postelí a opatrovníci nezletilých hlásovem pripisujú a násob. Zemriguľa do zúfalstva, tehotná sa píši svojim bruchom, o, Antalámbia. Pod sukňami dejín prešľapujú plemená, všetci chcú prísť na rad. Plodové vody zaplavujú svet, potomok smrti, ponáhraj sa, po nás potopa. Preto ťa prosím, buduj šťastnú budúcnosť a odpočítaj moju ruku zo svojho prstníka. Odpočítaj všetky lásky, na ktoré si spomeneš. Odpočítaj svoje sestry, svojich bratov. Odpočítaj svoje deti žijúce, pravdepodobné a možné. Odpočítaj mužka z oblúka, lúnu z oblohy a pevú stváre. Odpočítaj svoj život, svoje nádeje a svoje sny. Odpočítaj rozum človeka. Odpočítaj aj človeka a pokračuj. Odpočítaj, opakovanie. Opakovanie ohňa. Pod ktorým sa aj hroby otvoria. Ožijú skrčenci. Vystúpia. A uchopia sa vlá. Vtedy za zvukov elektronickej hudby
spoľahlivo konzervovaná, dokonalá a čistá, zostúpi k nám myšlienka. A čo s ňou? Iskru s tým nevykrešeš a nedá sa to zjesť. Neovplyvní to výskyt stroncilových dažďov. Potom celá svorka smutno zavie a pohne sa po vzoru, za ktorým, ako vravia, zachovalo sa jediné semienko ryže, v ktorom je napísané tajomstvo života. Len tak. Len tak, ako keby som ťa stretol náhodou a mimochodom. Ako keby som ťa stretol na ulici v prudkom daždi. Ako keby som ťa mohol odviesť loďou, len tak mimochodom poviem. Mám ťa rád. Povieš, ach, ako každý. Také pokoj. Možno by to bolo práve v Augustu. Zahrbený až pokorený stromov, krútil by som kľúčom v prste, povedal by som, poďme domov. Tak. Ako náhodou, a mimochodom. Bolo by to asi v stredu okolo štvrtej pred obchodom pri vedľajšom vchode, kde sa predávajú spomienkové predmety a vzduchovode. Zaželkala by si, ale a kam? Spýtal by som sa ťa, čo je ti? Preboha, bravo, čo je ti? A nič, odvetila by si, iba že by si to povedala tak náhle a mimochodom. Kde si? Stále sa tesím, že ťa stretnem v noci v letnej horúčave. Keď mŕtva luna stojí za oknom, jak hypnotizovaný spáč, a keď sa ľakám, že ma už zase tuší pláč. Keď pijem čaj a pijem kávu, keď sa bojím, a keď si kava dopliekam, ustavične mám v hlave to tvoje. Niekam, kde by som ti bol blízko ako strom, kde by som sa ti prezradil, ako prezrádza sa voda vode, len tak, ako náhodou, ako keď prší.